Takže ahoj, ja vás som tohto videa a dnešné video bude teda nákupy za mesiac máj a poďme na to. Takže v týchto dvoch košičkoch mám teda kozmetiku a začnem asi ňou. Takže mám teda balej a je to teda hand cream Fruity Harmony. Kúpila som to teda v DM-ku a stál ma, myslím, že €20. A fakt úplne nádherne voní. Ďalej tu mám tieto Wet Wipes Coconut Lime. Je tam teda 10 kúskov, myslím, že už tam mám iba nejakých 7 alebo 5. A teda sú z H&M a stáli ma €1. A tu sú teda voňajú po kokose. No a posledný kúsok z tohto košička tieto odličovacie obrúsky. A sú to teda zase od Balei, stáli ma €1 a sú to takéto. A teda vlhčené utierky s jemnou grepovou vôňou. A je tam zase 10 kusov. Takže takto. To bol tento košík. No a v druhom košíku je toho teda viac. To takto. A najprv chcem povedať, že nejaké veci mám teraz z výpredaja, pretože v DM-ke bol výpredaj, že tam mali z nejakých značiek všetko 50 centov. Nie úplne všetko, ale nejaký ten starší tovar, ale nebolo to ešte po záruke. Takže a jeden teraz z toho je toto. Sú to teda 3D Jewel set a je to od Essence a je to hrozné. Ja možno to využijem, keď mám väčšie, akože je to úplne nádherné, stále to 50 centov, takže proste nezoberte to, ale ja som to na malé lepidlo a ja som ho proste vyhodila, pretože to bolo zaschnuté. Som mali lepiť tie veci. A tieto vecičky sú strašne veľké na tých nechtoch, takže by to vyzeralo úplne tak divne. No ale tak sa o to 50 centov, tak som to chcela vyskúšať, ale fakt tam bolo zaschnuté lepidlo, takže neviem, možno iba ja mám malé nechty. Toto. Ďalej tu mám potom ohľadom nechtov tieto nálepky. A sú teda z Gateu. A stali ma €1 a vlastne som skúpila dve a jedno som mala zadarmo. Takže som platila iba €1 za obidve. A jedno teda takto s mačičkami a druhé je takto nejaké námornícke. Nálepky. No a teraz už ideme na tú kozmetiku a začneme si to. Takže kúpila som si teda korektor od Essence Match to Cover. Takto. A som s ním úplne maximálne spokojná, doporučujem všetkým, zakryje to pekne kruhy a tie výrážky úplne doporučujem. A teraz stálo ma to asi €2,50, tak nejak približne. No, ďalej tu mám tento pilník, je to sklenený pilník, ten neviem koľko ma stál, ten mi kupovala mamka a je z DM-ka. Je to sklenený pilník. Ďalej tu mám túto riasenku od Miss Sporty, je to The Miau Look a som s ňou úplne maximálne spokojná, síce robí trošku hrudky, ale úplne vám urobí tie mačacie oči a je to úplne nádherne, vyzerá to pekne a som s ňou maximálne spokojná. A stále má asi okolo tých 2-3 €. No, ďalej tu mám teda tieto dva lasky od Catrice, ktoré som si taktiež kúpila na tom výpredaji. A je teda táto fialová, no to neviem, je to nejaké Infinite Shine. A je to teda takéto. No ja vám to asi ukážem. Je to fakt pekné. A druhú
potom takúto od Catrice, ktorá tam bola posledná takáto farba a mne sa úplne strašne páčila. A je to teda takáto. Je úplne proste nádherná, ja som na to iba pozerala, že fúha, toto si beriem proste za 50 centov. No, tam tu mám nejaké neznačkové veci, je to táto mini paletka. A potom tento rúž. A to vám asi tiež ukážem. Tento. A je fakt pekný, mne sa páčil, takže som ho zobrala. No. A poslednú vec teda je to tento Lipsmaker a je to obyčajná Coca-Cola, stále má 2,70. A je to teda takéto. Ja som dávala aj na Facebookovú stránku, že ho mám teda nový. A tak. A strašne ono to voní, jak tie také cukrovy, tak cukríky, také tie, nie želatinové, ale také tie gumové cukríky a úplne nádherne to voní. Takže som s ním strašne spokojná, ja to používam každý deň a je to úplne super. No a teda to boli tie dva košíky a ideme teda teraz asi na oblečenie. Takže mám to v tomto košíku, ktorý mám tiež nový, mám to teda ako kôš, ale teraz som do toho dala oblečenie, ktoré vám chcem ukázať a tak to používam na nejaké ako kôž na tie odličovacie obrúsky a tak. Takže väčšinu oblečenia, čo mám tu, mám z obchodu Sinsei. Neviem, či to niekto poznáte, ale mám to tam. Mám to stade a mne sa ten obchod strašne úplne páči, je tam úplne super krásne veci a nie sú až také drahé, takže to teraz chcem ukázať. Takže ako prvé som tu vytiahla túto blúzku. Takúto, fakt neviem koľko ma stála, ale proste ako som ju videla, takže proste som tam nemohla nechať a je to teda takáto žltá s ananásmi. Takže takto. A teraz neviem, či stála 14 eur alebo 7. Takže bude 14 alebo 7 eur určite stála. Takto. Je fakt úplne pekná. Takže takto. Ďalej tu mám taktiež tieto šaty. No, tieto dve veci sú zo Sinsei a toto ma stalo, myslím, že okolo 10 eur, 10 alebo 15. A zase tam ananásy, takže takéto šaty. Mi sa úplne strašne páčili. No, ďalej tu mám zase zo Sinsei. Pardon, to mám otočené, takže ja to prevrátim. Takže je to takéto tričko. Ja to takto ukážem, je to takéto tričko, má tam takto melóny. A strašne sa mi páčilo a je tam teda nápis Yummy. A zase je to teda zo Sinsei. A taky ma stalo buď okolo medzi tých 10 a 15 eur. Takže takto. Takto ďalej tu mám tieto kratese, ktoré proste, keď som videla, tak že ich beriem. Zase je to zo Sinsei a stáli ma asi 17, alebo tak nejak, ja fakt neviem, ale okolo tých 17 eur. Takto. No a sú teda fakt úplne krásne, vyzerá to úplne super, takže ja vám možno na konci videa dám nejaké tie fotky, že ako to vyzerá. A poďme na ďalšiu vec. Ďalšie to zase tričko zo Sinsei a zase úplne vrátené. A je teda toto tričko a je tam napísané Cheer Leader Star. Neviem, či to čítam dobre, ale úplne sa mi strašne páčilo, takže a stál ma tiež o tých 10, asi okolo tých 10 eur. Takže takto. Úplne to strašne pekne voní, lebo teraz je to opraté. Takže takto. No.
ďalšiu vec, tu mám toto tričko. A je to takéto úplne nádherné tričko a to je z CAčka. A je tam napísané Change for our self not for not for something or someone. Čiže takto úplne nádherné tričko a stálo ma asi 7 eur, ja fakt neviem to. No a jedno som teraz zabudla, takže idem po neho. No, mám ho tu, no. Zase je obrátené. A je to teda toto z CAčka a je to Hello, my name is Friday a takéto úplne nádherné a toto viem, že ma stálo 7 eur. Takto. No, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, tak určite dajte like, ak nie, tak dajte dislike. Ak som vás teda niečím zaujala, mojou kozmetikou, mojim oblečením alebo mojimi videami, tak mi dajte určite odber, ja vám za každý odber veľmi rada a chcem pripomenúť, že za 25 odberateľov bude teda giveaway a ja mám úplne strašne dobré veci vymyslené na to, takže dúfam, že to bude čím skôr. A ja sa na tú giveaway strašne teším a to je všetko a ahoj!